Wow. Zase. Dámy a páni, po exkluzívnej časti konferencie pre uzavretú spoločnosť, čiže novinárov a nás, s tým, že dneska je embargo do večera a tieto informácie sú to secret, ale kým to zaletkne zostriháme, už to bude pravdepodobne verejné, takže o tom môžeme rozprávať. Práve máme pri sebe nové dva Zenbooky Duo, toto je Pro Duo, ktorý má 4K monitor na rozdiel od Full HDčka, má v sebe Intel i9, čiže tá konfigurácia je naozaj pecková. Pripomínam, sme na tomto tripe s Asusom, je to môj dlhoročný partner, ale všetky veci, ktoré o tom budú rozprávať, sú môj úprimný názor, nej som zaplatený na to, aby som sa vyjadroval na pozitívne, všetko to je môj feedback. Za mňa je to veľmi dobrý krok a je to budúcnosť notebookov, aby mali dva displeje, pretože si môžete ten workflow naozaj dobre rozdeliť. Dal nám aj fajn príklady, napríklad keď si spustíte Premiere Pro, tu dole si môžete dať striaciu lištu, môžete si posúvať veci. Jediný pluser vidím v tom, že jeden displej je OLED, druhý IPS, čiže tá farebnosť tam nebude sedieť, ale pravdepodobne budete gradovať na dotykovom spodnom displeji. Pripomínam, aj tento horný je dotykový. Viem si predstaviť, že pri streamingu si môžete dole otvoriť chat, tuto môžete mať program, kde sledujete framerate, či vám to padá, hore máte hru, nič vás neruší, nemusíte preťukávať do iného programu. Je to super. Obrovská dizajnová zmena, čo zmení úplne celý tento notebook, je, že Asus logo sa presunulo zo stranu na stranu. A Meta to strašne hnevá, lebo má OCD a musí byť všetko na stred. Mne to osobne páči. Za mňa je to super praktické. Veľmi cením to, že si tam môžete prednastaviť profily a vždycky, keď notebook zapnete znova, vás bude čakať ten interface, aký ste si nastavili pred. Potom tu máme novú verziu klasického Zenbooku, ktorý mám aj ja sám doma. Je to Royal Blue modrá. Čo sa zmenilo je, že tam je touchpad 2.0, ktorý funguje takisto ako dotykový displej. Ten rozdiel je, že tam to je plne funkčný displej. Tuto si to môžete nastaviť cez aplikácie. Prepíname to k dement. Musíš sa prvým prihlásiť do notebooku, ale... Dobre, najprv sa prihlásime do notebooku. Tento touchpad funguje s tým rozdielom, že si tam nastavujete malé apky. Napríklad si môžete spustiť Candy Crush a môžete ho hrať tuto dole alebo prepínať Spotify pesničky bez toho, aby ste prerušili robotu alebo hru, ktorú máte momentálne spustenú. To je veľmi dôležité. Inak je tam oproti predošlej generácii oveľa lepšia výdrž baterky, úspornejší režim, ešte tichšie vetráčiky a proste celkovo hardware pump. Tu vám napíšem špecifikácie. Decid, môžeme sa posunúť ďalej, diváci. Si vyčiloval, bráško? A tak si čilujem, brácho, ako chcem. Si čilujem, ako chcem. Len tak... Ale sme s nimi na office, tak pozor na vec, sú to fajn chalani. Celou hákru. Jako fajn? Čereme office, brácho. Brácho, Zenbook tu mám pekný, pozri sa, má dva displeje, takto sa review robí, pretože máme na to talent. Bro, pozri sa, multitasking, yo, pozri sa, preťahneš displej, urobíš bum, bac, tomu ver, ide na to švác. Zenbook Pro Duo je vec, 4K displej to má, IPS aj OLED, brácho, klikneš a multitaskuješ, navždy dotykový. Poprosím chalanov, aby... Nedávajte mi kopírať, prosím, ďakujem. Bol to joke. Asi zlý. A ďalšou z noviniek, ktoré dneska ohlásili, je tento prenosný externý displej s rozlíšením Full HD 244 Hz, 3 hodiny výdrž batérie, môžete si do toho zapojiť telefón cez USB-C, alebo dokonca Switch! Chápeš, takže máš switch na veľkej obrazovke a môžeš hrať kdekoľvek. Takisto to môže fungovať ako rozšírenie vašej obrazovky na notebooku a majú na to patent, zatiaľ to nie je ukázané, na prísne tajný držiak, ktorý vám ho prichytí takto na displej a zatiaľ to nemal žiadny notebook na trhu. Ale toho to není ono. To není ono, to mi je jasné, kámo. Ale lidem. Ako môžete vidieť, už zablokovali východ, pretože o 3 minúty začína tá vojenská prehliadka. Všade budú hučať sirény, vonku k tomu ešte extrémne prší. Metová hypotéza je, že keď to je vojenská prehliadka,
keď teraz reálne zaútočia, všetci budú myslieť, že to je iba tréning. Buď práve v McDonalde dokončili hranolky, alebo to už začína poplach. A vybruje mi mobil, lebo každý, kto má lokálne číslo, dostane upozornenie. Pozor, núdzové upozornenie prezidentské. Prezidentská výstraha. Trumbek na minulý rok, minule sme takhle zažili... Zemetrasenie tomu verka. Kolem 6 stupňov Richterovej škále. Už to je? Už. Všichni, co práve teď jedou, tak odstavili svoje auta. Tamhle naproti zaparkovali. Tady parkuje ďalší človek. Tamhle ty lehce fajtujú. Bojujú o parkovacie miesto, musia sa navzájom pustiť. A toto je zásobovateľ našeho obľúbeného Family Martu. 24 hodinové potraviny, rovnaké ako 7-Eleven. Vezú nám parky do domu, brácho! Primárny dôvod tohto cvičenia sú rakety. Takže určite to spôsobil Kim Jong-un. Víte, aspoň, že musíme riešiť tieto problémy. Stará dobrá Európa, stará dobré zabudnuté Slovensko. Japonci už boli dvakrát v strese, keď ich to preletelo a padlo to do oceánu, takže no fun. Malý šlofík sme sa presunuli na druhú stranu mesta do inej konferenčnej sály, kde už to je troška formálnejšie. Vystúpi samotný CEO alebo CBO Asusu. A je to celé v štýle 30 years together. Pretože Asus oslavuje 30 rokov. Poďme sa pozrieť na nové produkty a ich ceny. Áno. Event nie je vôbec predimenzovaný, dámy a páni. Toto je miestnosť pred celou tú sálu, čo ste videli, kde si môžete otestovať tieto produkty. A je možné, že počkáme do Computexu, kde sú tie isté produkty, ale... Bude o niekoľko metrov štvorcových. Plus minus. Dámy a páni, teraz sa nachádzame po Taipei 101. Je ďalší deň a ideme na naše obľúbené dumplings. Legendárne Ding Tai Fung. Kde si na ne treba počkať, lebo stoja za to. Sú tam také listočky ako v Alze. Máte svoje číselko, díky madame. Boli sme to aj pri minulé návšteve Taipei a rozhodne to nie je posledný krát, čo sme tu. Je to tak? Dobre. Ja strašne obdivujem Aziatov, jak sú pracovití, oni sú fakt jak roboty, tie baby tu pobehujú, len aby prvá stihli dojsť. My sme sa aj nevšimli, že už sme na rade, už pri nás bola slečna. Tam je kuchyňa, kde priamo vidíte, jak to pripravujú. Tohle je laníš a hovězí, nebo ne, vepřový, sorry. Laníš a hovězí, to je strašně dobrá kombinace, šrimpový jsou dobrý, tohle je jenom vepřový. Všechno je dobrý, tak pomalu na to veľa jdeme testovat, máme velký hlad. Moments later. Perfect. Stala se nám taká věc, že nás pod stolu čaká takáto preprava s pivom. Lebo slečna sa nás pýtala, či si jedno alebo dve pivka. My sme si mysleli, že to bude malé pivko. Ale na Tajvane je tradícia, že dojesú takúto jednu fľašu pre celú skupinu, kľudne aj 6 ľudí a rozlievajú si to do takýchto maličkých pohárikov ako vínko. Tak nám donesla dve 600-ml piva. A ideme na vec. Bude nás trošku tipsy, keď tu skončíme. Okrem toho sme si objednali 35 dumplingov na testing, čo povedal, že je možno trošku moc. Tak sme to preškrtali. A účet nám vychádza na pouhých $1,540. Ale musím dať samozrejme tajvanských dolárov, takže je to kúde diváci. Ideme na vec, teším sa na dumplings. Takže nám dorazila prvá z niekoľkých várok a Ben vám v rýchlosti vysvetlí, ako to treba jesť. Ja si dať zatiaľ polievčičku. Tohle by měly být vepřový a trafo, které jsou naprosto úžasný.
tam to rozmáčkneš, aby ti z toho vyjela ta pára, ale tady očividně žádná nevyjela, takže jsme v klidu. Ještě předtím, než to uděláš, tak to namočíš do tohohle sósu a pak to můžeš v klidu sníst. 2 hours later. Já se asi fakt zabijem, diváci. Teraz cestou na hotel se stala neuvěřitelná věc. Tento objektiv, který mi opravili deň pred výletom, je... Normálne mám dvojitú tašku, zalepenú lepiacou páskou, aby sa to nestalo, len po celom dni sa mi už nechcel nosiť v ruke a nemal som za sebou brašňu, keďže som mal iba tento setup. Našťastie tam bolo ochranné UVčko, prasklo iba to, ale fakt mi bolo doplačo. Dano říkal, že sa vám prej hodne líbil content z Japonska, že to bolo takový ako umělecký. Tak řekl, že to udiaľ zas. Tento objektív má teraz hodnotu 3700 eur. Pretože 1000 eurová oprava, takže keby to malo byť znova, tak sa radšej zabijem. A to nie, že by som si nevážil techniku, ja... Dvojta taška tam bola, jak to mohlo stať! Dámy a páni, vítajte na Computexe. 3 roky neskôr. Mne už akreditácia prešla, aj keď som so sebou nemal vizitku, pretože vizitka je v Ázii kývec, keď to nemáte, neexistujete. Ale Honza, tým, že to neurobil predom cez net, tentokrát to nie je naša chyba, len nedošiel mail, tak musel otvoriť si YouTube-ový channel a ukázať, že tam má technologické video za posledné 3 mesiace. Čo nemá? Pokiaľ napočítate gaming a náš normálny content. Takže snad opustia, ideme pozrieť asustánok a všetky hot technologické novinky, čo nás čakajú. YouTube content creator. A proof of your YouTube channel with at least 10 video. Toto je novšia, menšia, elegantnejšia verzia Zephyrusu, ktorý máme na office. Má to v sebe i7, 24 GB RAMky a pozor na vec, 2080. Lol, pozrite sa, levitujúce ROG logo, magnetické pole. Tak to je fucking cool. A toto nám urobila. Roztancovala to. Jojo. Čiže ze spodu magnet a dole je proti magnet. Profesionálne displeje na gradovanie Asus ProArt. Vidíte, že tu máte od Blackmagicu aj špeciálny panel na gradovanie. Takto sa už robí filmarčina. Toto je cool, nová vychytávka od Asusu Smart Home, ktorá vám kontroluje, či máte dobre umytú zeleninu. Zapne, slečna. Když zavoláte nyní a ihned objednáte... Hell yeah! Unbelievable. Ale jedna vec, ktorú uvidíte nikde na svete, je toľko bizarných caseov. Takže pripravte sa na kompiláciu. Díky, pane, díky, super záber, krásne, krásne vlasy máš. Svetielka, káble a alobal. Bielo-zelené. Ozubené kolečka. Dreveno-sklený case. Potom tu máme väčšine ukludňujúcu fontánku. Dámy a páni. Neviem, že teda môj barber hraje ako první ligu v gamingu, ale... Okay. Barberko. U mňa zatiaľ víťazí veľrybka. Dámy a páni. Extrémne netradičný case. Choose you, Pikachu! Case. Alebo keď máte komplexy, prečo nemať počítač v tvare tanku? Do boja! A tak sa pomaly blíži tento vlog ku koncu. Musím povedať, že to bol úžasný pocit mať možnosť vrátiť sa sem po 3 rokoch, pretože Taipei, alebo teda Tajvan, bola pre mňa prvá destinácia v Ázii, ako som kedy navštívil. Medzi tým som mal možnosť poznať aj Tajsko, Bali a Japonsko, takže som tento pobyt vnímal už úplne inak a musím povedať, že som to náramne užil. Aj keď sme toho nestihli toľko, čo predošli výlet a ment musel odletieť skôr. Ako destináciu vám Tajvan ale plne odporúčam. Krajina technologicky roky pred nami, kde sídlia najväčšie počítačové komponentové firmy sveta, monumentálnou budovou ako je Taipei 101, krásnou prírodou a bohatou kultúrou. Okrem hotdogov stravovanie hodnotím na úrovni Tokia. V reštauráciách, ktoré vám odporúči TripAdvisor za polovičnú cenu. Ako príklad môžem uviesť ramen, ktorý bol môjim posledným jedlom niekoľko hodín pred odletom. Chuťovo ho môžem zaradiť medzi top 3 najlepšie, ktoré som kedy jedol a stál v prepočte len 3 eurá. Každopádne vám krásne ďakujem za pozornosť pri sledovaní a Asusu za možnosť niečo takéto vytvoriť. Ak sa vám tento vlog páčil, rozhodne kliknite na palec hore a ja sa vás teším čoskoro pri ďalšom videu. Majte sa a chuaša. Ja som nevedel, že Tajvan je v EU. Bako. Almost die here. Full massage. Full massage.